Dobrý deň, priatelia. Dnes vám predstavím krásny, kompletne prerobený dvojizbový byt v meste Nitra na Novomestskej ulici. Ak hľadáte miesto, kde sa budete radi vracať každý deň, zostaňte so mnou. Bytový dom je zateplený, má vymenené stupačky a k dispozícii sú dva výťahy, čo výrazne zvyšuje komfort bývania. Byt má výmeru 63,50 m2 a súčasťou je lóžia, ktorá ponúka príjemný priestor na oddych a relax. Kuchyňa je vyrobená na mieru a je vybavená stálenými spotrebičmi, ako je umývačka riadu, elektrická rúra, digestor a plynový sporák. V byte sú osadené moderné radiátory Corrado s inteligentnými termoregulačnými hlavicami, ktoré vám pomôžu udržovať príjemnú teplotu počas celého roka. Obývacia izba je prepojená s kuchyňou, čím vzniká otvorený, svetlý priestor s priamym vstupom na lóžiu. V byte sa nachádza klimatizácia v spálni, v kuchyni aj v obývacej izbe, takže komfort máte zabezpečený počas celého roka. Jednou z najväčších výhod tohto bytu je jeho výborná poloha. V roku 2022 prešiel byt kompletnou rekonštrukciou. Boli vymenené bezpečnostné vstupné dvere, interiérové dvere s obôžkami, znížené sú sadrokartónové stropy, kompletne nová je elektroinštalácia, stierky, ako aj rozvody vody a kúrenia. Veľkou výhodou je, že pred bytom sa nachádza uzamykateľná chodba, ktorú zdieľate len s jedným susedným bytom, čo zaručuje viac súkromia a bezpečnosť. Tento byt je ideálnou voľbou pre tých, ktorí hľadajú moderné bývanie bez nutnosti ďalších investícií. Ak vás tento byt zaujal, neváhajte ma kontaktovať, pretože naživo je ešte krajší ako na videu. Pekný deň vám prajem.